Rap srácokat! 1, 2, 3, 4. Miért van itt légy? Ja neviem, do piče. Behám stále dookola, nemôžeš ma zastaviť. Chcela so mnou vyjebať, na to sa musí naladiť. Nezlomá mi srdce v kuchyni, ja chystám bakelit. Hádžem po nej drobné, sledujem, jak sa jej trasery. Idem po prechode, tam sa zase nese Žaneta. Zašlapal som na kole, ujebala sa rozeta. Keď som si dal páva, zaseklo ma jako kazeta. Repujem len preto, nech som celý jak John Macheta. Od rána som nežral, hlavne, že mám v hube joint. Dám si ešte zo pár šlukov, odlecím preč ako Boeing. Na kúpalisku dám 2 piva, ja smrdím ako hnoj. Není si ty veľký báro, ale si skurvený toj. Zobudzam sa o 6, nechodím do roboty. Stávam totižto do školy, ty chodíš fajčiť kokoty. Neviem odkiaľ si, ale ty určite nejsi z Bogoty. Skús ma ešte chvíľu srať, pošlem ťa ukradnúť mi boty. Prihovára sa mi čajka, pýtam sa, že či ma krámi. Úplné hovado, strašné chlpy ma pod pazuchami. Ja stojím na balkóne s roztrhanými papučami. Na sídlište, kde kurvy obťažoval Štefan Skrucány. Nechodím moc ven, ja ostávam len stále doma. Celé dni pičujem v štýle jako Mojsejova Nora. Utekli za svídne, nabehli mi všetkých hneď do dvora. Storočná suseda sa mi ukazuje celá hola. Ty kurva